čo je také fascinujúce na tom je to, že ten nerv funguje tak, že on prenáša 80% informácií z tela do hlavy a iba 20% z hlavy do tela. To znamená, že všetky tie super techniky afirmačné, ja sa zmením, od zajtra už nejem sladké, od zajtra cvičím, od zajtra neviem čo, nám nefungujú. To je len tých 20%? Lebo iba tých 20% ti prejde do tela. Ono samozrejme, teraz nechcem hovoriť, že všetky metódy, že je to tak jedna k jednej, sú napríklad športoví kouči a tak ďalej, tí pracujú hlavne s mindsetom, ale my keď si niečo sami doma naštudujeme, že idem ja afirmovať pred zrkadlom a idem tomu uveriť, do týždňa to tak bude, tak prečo nám to nefunguje? Je možno preto, lebo my sme to nepustili cez telo. Čiže sme to nestelesnili, tú zmenu, ktorú chceme v živote mať. Keď prídu k vyhoreniu, to znamená, už majú všetky tie príznaky, čo sme si spomínali, pohyb je prvá vec, ktorú im zakazujem. Svet chce od nás, aby sme nemali zdravé nervové sústavy. Svet je tak nastavený. Ale treba sa naozaj spýtať seba, či mi to stojí za to. No ale netvoríme ten svet my? My ho tvoríme, ale vieš, tak budeme ja tu bojovať s Instagramermi, ktorí, a s marketérmi, čo nás učia, aby sme robili. Podcast Ako to zvládaš pripravujem spolu so svojím Supershape tímom. Aby naša práca mala zmysel, budeme veľmi vďační za váš follow a taktiež spätnú väzbu v komentároch pod videom. Leni, ahoj. Vítaj v podcaste Ako to zvládaš. Ďakujem za pozvanie. A okrem toho, že ty si psychologička a teda vyštudovaný človek, ktorý sa venuje aj psychosomatike a venuješ sa veľmi zaujímavej oblasti a riešiš nervovú sústavu. A s tým, že ako nás vlastne ovplyvňuje. A že nie všetko je v hlave, čo si my myslíme. Veľký game changer pre mňa. Ale vieš, čo mňa zaujalo? Že teda aj psychológ vie vyhorieť. Joj, a nás je. Áno. Určite áno. A vie vás tá vaša práca, že prevalcovať? V zmysle, že keď riešite s klientmi, sú to niekedy, sú to väčšinou náročné situácie? Sú to vždy iba náročné, nie veľmi pozitívne situácie, ktoré potom, keď s tým žiješ a veľa ľudí ti iba o tomto rozpráva, tak ti to aj dosť mení optiku na svet. No a mne sa to stalo tiež vlastne, že som mala takto klientov a všimla som si, že ich prestávam počúvať, čo nie je taká dobrá vlastnosť psychológa, keď potrebuješ tam byť. Tak si hovorím, že tu je niečo zvláštne sa deje. Že on ti rozprával a ty sa zrazu začala vypínať? Ja som sa vypla, A potom si hovorím, že bože, čo on hovoril posledných 15 minút. Takže toto sa mi stalo a zistila som, že niečo nie je OK u mňa. No a narazila som v tej dobe na taký kurz v austrálsky ohľadne nervovej sústavy a hovorím si, to je zaujímavé, tak idem tam sa pozrieť a naučiť niečo pre moju prácu s klientom. No ale zistila som, že to bude skôr pre mňa kurz. Že to bude kurz pre teba. Mimochodom, bola som tam s veľa vyhorenými terapeutmi v tom kurze, takže preto aj viem, že nás vie byť veľa. Tak vy psychológovia, akože ste ľudia, hej, akože je normálne, že sa vám to stane. Ja som tak možno trošku čakala, že či nepovie, že nám sa to až tak nedieje, lebo my všetky tie veci, ktoré vám vysvetľujeme a snažíme sa vám akože, že vás naviesť a tak ďalej a s vami riešiť, že naučíš ľudí nejakým stopkám a tak ďalej. Takže sa vám to akože až tak nestáva. Nie, nestáva sa nám to. Teda stáva sa nám to, lebo nás nedoučia tú dôležitú časť, čo je tá psychohygiena. Aha, čiže sa veľa rozprávate o teórii? Techniky, ty vieš akože prácu s ľuďmi, ale potom vlastne ty zistíš, až keď to robíš, čo to naozaj obnáša. No a vtedy vlastne už sa teraz robia také preventívne ako keby programy pre ľudí v pomáhajúcich profesiách, aby sa to nedialo. Ale ja som bola raz zaradená do takého výskumu presne, že som ten človek, ktorý robí s druhými. A boli tam také zaujímavé otázky, že kedy sa vás niekto naposledy spýtal, ako sa máte? A ty rozmýšľaš, vieš, lebo ty to robíš denne, že zaujímavé. Takže je to dnes veľmi in, si myslím, že treba si na to dávať pozor a mám aj kopec kolegov, ktorí už si tým prešli. No, vyhorenie, našťastie sa o ňom už veľa rozpráva. Tiež mám niečo za sebou. Lebo tak pracovať alebo fungovať na výkone od malička si tiež akože priniesie svoju daň.
Dobre, ale poďme k tomu, že ako si to zvládla. Teda ty sama, ako ten psychológ, si vlastne zistila, že fúha, niečo nie je v poriadku, mám problém. Ono to bolo len v tom, že si prestala ľudí počúvať, alebo sa to prenieslo ešte aj do niečoho iného? Mne už nenaplňala tá práca. Ja už som mala pocit, že už som počula všetko. Je to nejaký prvý signál toho vyhorenia? Môže byť aj toto, že už sa vzdialuješ, že už ťa veci nenaplňajú. Tam je kopec tých signálov, len v tej dobe ja som si to tiež veľmi nespájala. Boli tam aj fyzické symptómy, taká tá únava, že ráno vstaneš asi dolámaný. Nevieš sa úplne prebrať. Ja som tam mala, že časté migrény tiež, čo sa opakovali a proste už to liečiš strávou. Už neviem, čo všetko si skúsila, už piješ hektolitr vody za deň a nič sa nemení. Takže bolo to taký balíček veci. No ale ja poviem, že som mala také šťastie na to, že tá téma nervov vtedy bola veľmi in v zahraničí. A nejako som sa dostala k tomu kurzu a hovorím si, že wow, tak ja tam idem sa pozrieť, o čom to je. A keby neprišiel ten kurz, vedela by si pomôcť sama? Nie, lebo tam prišiel ten chýbajúci puclík do tej celej skladačky, na ktorý ja som čakala vlastne roky, lebo to bol puclík ten, ako naozaj pracovať s tými ľuďmi. Lebo psychológia klasická pracuje cez hlavu. Hlavne. Čiže sa bavíme, meníme mindset, správanie, koučovia, všetko toto. Bavíme sa o emóciách. Ale tam prišiel ten puclík, že my vieme telom ovplyvniť aj našu hlavu, našu myseľ, naše správanie a našu náladu. To čo znamená? Že začnem viac cvičiť? No s tým cvičením, to je taká super vec, som rada, že sa na to pýtaš. Ani nie viac cvičiť. Ja rozumiem, ale cvičiť tú správnu vec v tele. A konkrétne tu je to, že blúdivý nerv, čiže taký najdlhší nerv, ktorý my máme v tele a on sa stará o to, že všetky signály z tela nesie späť do nášho mozgu. A čo je také fascinujúce na tom je to, že ten nerv funguje tak, že on prenáša 80% informácií z tela do hlavy a iba 20 z hlavy do tela. To znamená, že všetky tie super techniky afirmačné, ja sa zmením, od zajtra už nejem sladké, od zajtra cvičím, od zajtra neviem čo, nám nefungujú. To je len tých 20%? Lebo iba tých 20% ti prejde do tela. Ono samozrejme, teraz nechcem hovoriť, že všetky metódy, že je to tak jedna k jednej, sú napríklad športoví kouči a tak ďalej, tí pracujú hlavne s mindsetom, ale my keď si niečo sami doma naštudujeme, že idem ja afirmovať pred zrkadlom a idem tomu uveriť, do týždňa to tak bude, tak prečo nám to nefunguje? Je možno preto, lebo my sme to nepustili cez telo, čiže sme to nestelesnili, tú zmenu, ktorú chceme v živote mať. A to čo znamená, že sme ju nestelesnili? No, to je to, že sme nepracovali s tým telom. Aj veľa prístupov práce v psychológii, napríklad práca s traumou, by nemala obchádzať telo. Pretože v tele, ako už celý ten prúd Gábor Mate, somatická psychológia k nám fičia, ja som za to veľmi rada, lebo tie informácie sa naozaj ako mor šíria ďalej, tak hovorí o tom, že my super, že si niečo spracujeme v hlave, ale naše telo nás brzdí. Je to preto, lebo naše telo má niečo, čo sa volá, že implicitná pamäť. Čiže ono si pamätá nejaké zážitky. A ty prídeš do tej istej situácie, ako dám príklad, išla som vystupovať pred ľuďmi, bola som na tom javisku a úplne som sa tam dopotila do koktela a úplne zle to dopadlo. A to isté si moje telo pamätá. Druhýkrát, keď idem na to javisko, sa mi spustí v tele celé toto, tá pamäť toho zlého zážitku. A ja sa pamäť v bunke. Opäť potím, opäť, už si hovorím, že bože, zase to dopadne zle a tak ďalej. A s týmto pracuje celá tá somatická psychológia, čiže ten prúd, ktorý sa venuje telu a vlastne napríklad nervový systém je súčasť toho. Čiže ja som sa vybrala na tú dráhu pochopenia tej nervovej sústavy, lebo mne bolo zvláštne, že prečo ty, keď človeku dáš nejaké super rady do života, ty vieš, že sú dobré preňho, on ich nevie exekuovať. Prečo? Toto si aj ja často kladiem takúto otázku, aj vlastne sama na sebe, že vlastne ja viem, že to veľmi chcem. Neskutočne, som presvedčená. Ja viem, že prečo to je dobré. Hej, prečo proste potom túžim, že viem, že sa bude mať lepšie. A aj napriek tomu to neurobím. Alebo pritom nevydržím. Tak, a toto je super vec, pretože
Ja som zistila takú jednu vec, že tí ľudia to nevedia urobiť, lebo ty napríklad prídeš na terapiu a niečo chceš. A tvoje telo je v takej tenzii. Že ja to chcem, ja to veľmi chcem, ja verím, že to dám. Lenže v tejto tenzii sa ti veľmi ťažko robia tie veci. Tvoje telo musí byť uvoľnené. Ono, keď aj pracuješ s nervovou sústavou, to uvoľnenie je na to, aby ty si všetko, čo k tebe príde, potom prepustil ľahšie do života. Čiže sa stávaš aj flexibilnejším, si taký otvorený životu, zrazu vidíš tie možnosti, ktoré tam boli aj predtým, len keď si chodil po tej jednej vychodenej dráhe v tom mozgu, toho napríklad neúspechu na tom javisku, tak ty nevidíš iné možnosti. Takže celá tá nervová sústava alebo práca s ňou je o tom, že sa uvoľníme, telo začne fungovať tak, ako má, lebo to si možno povedzme, ako my dnes žijeme. No, ja neviem, my dnes žijeme konštantne v stave napätia, v stave ohrozenia, v stave riešim. Celá spoločnosť je tak nastavená a my nevieme už oddychovať. Čiže náš mozog zabudol, aké to je, keď sme v kľude. A je fascinujúce, že sa normálne akože ty musíš učiť, edukovať dospelých ľudí, ako oddychovať. Jasné. Ja sa raz jeden fyzioterapeut spýtal, že ako oddychujete? No, ideme sa prejsť, lebo ideme na turistiku, alebo toto. A hovorí, no ale to je všetko aktívny oddych. Ako oddychujete? Ja som tedy zamrzla. A ja že, no tak čítam aj knihu. Že, tak aspoň to. Toto si má na mysli? Áno, presne tak. My sme stále v nejakom výkone. Turistika je, chcem vidieť nejaké miesto, tak idem. Mám vysoký tep, lebo trepem sa po kopcoch. Ten oddych, on sa rozdeľuje do takých rôznych kategórií v psychológii, že ono je to aj taký napríklad, že oddych kreatívny, že či mám nejakú činnosť, ktorú robím iba pre radosť. To veľa dospelých ľudí nemá. Lebo my si zo všetkého spravíme nejakú úlohu. Idem do fitka, lebo chcem mať svaly, idem si zabehať, ale nie len tak, lebo sa mi chce. Nie, to musí byť, že 5 kilometrov. Ja si všade dávam, čo ako musí byť. Takže ten oddych sa vytratil z nášho života. No ale niekto by ti povedal, že no dobre, ale keď nemáš ako keby konkrétny cieľ, tak potom akože nemôžeš progresovať a nemáš akože nepostupuješ, potom si len tak, že si robíš veci lárom, fárom. Kde v tom nájsť potom takú tú mieru? Čo je presne to, ako žili naši predkovia. Vieš, že si tam žuješ to seno, pozeráš na tie kravy, ktoré sa tam pasú na tej lúke a ukľudňuje sa ti nervový systém. Vtedy ti telo funguje tak, ako má. Vtedy ti hormóny vylučujú sa tak, ako majú, nie si stále v tlaku, vieš dobre spať, trávi ti. Všetky tieto novodobé choroby, ktoré dnes máme a riešime a beháme po neurologoch a autoimunitné ochorenia, sú vo veľkej miere spojené s tým, že my žijeme v strese. To už sa dnes vie, že proste stres je číslo 1 návštev u lekára. To my všetci vieme, že sme v strese. No. Už vieme, že sme aj v chronickom strese. Presne tak, ale nevieme, že čo je ten oddych, lebo potom mám presne tieto otázky. No veď, teraz som to mala, mám teraz také dlhodobé spolupráce s klientmi a mám taký diagnostický dotazník a je tam otázka, ako oddychujete. Neviem, čo pod tým myslíš. Pozerám na to, že čo? Že neviem, čo pod tým myslíš, že neviem, na čo konkrétne sa pýtaš. Aha, dobre, takže ľuďom treba normálne vysvetliť, že aj sedenie v parku a sledovanie, ja neviem, venčiacich psičkarov napríklad, je oddych, ktorý my si musíme zaintegrovať do života. Ísť na nejaké hobby, ktoré nemá výsledok a robím ho iba pre radosť a iba pre ten pocit, že 2 hodiny na nič nemyslím. Ja chodím na keramiku takto, lebo sa mi veľmi páči ten proces, že z ničoho vznikne niečo. Plus ten kontakt s hlinou má taký senzomotorický charakter, že sa ukľudňuješ už len cez to. Že to je, že fyzická aktivita nejaká, hej? Že, A o nič nejde. Vieš, nemusíš tam podávať výkon, môže to byť krivoľaké, ako zvyknú byť keramické výrobky a je to niečo, kde každý týždeň, v pondelok viem, že to mám, idem tam a 2 hodiny úplne vypnutá hlava. A stačí ti to takto raz za týždeň? Alebo si v každom dni zvykneš už nájsť niečo podobné? Tak keďže mám nervové fitko, tak áno, ja robím veľa tých vecí. Okrem toho, že to robím s klientmi, mám aj ja nejaké svoje techniky, akými sa ukľudniť. Aj keď napríklad toho času nie je veľa za ten deň,
pretože ja som veľký zástanca toho, že poďme sa naučiť robiť niečo, čo nosíme stále so sebou v našom tele, čiže tie naše nervy, ktoré vieme aktivovať, ten blúdivý nerv, ktorý nás prepína do toho kľudu. Máme ho stále so sebou, keď sme na cestách, nepotrebujeme si nič baliť do kufrika. A poďme sa to naučiť využívať v takých tých, keď čakáš na kávu, vieš, napríklad v kaviarni, keď čakáš na deti, keď po nej ideš do školy, keď ideš v aute a stojíš na červenej a podobne. Tak to sú tie momenty, kedy vieš zapojiť do života také tie krátke 2-3 minútové oddychové techniky, kedy ty dávaš signál tvojmu mozgu, že sa môže uvoľniť, že si v bezpečí. Lebo to, čo napríklad robí aj tá práca s nervovou sústavou, je, že učí tvoje telo byť v bezpečí. A vtedy nám veci fungujú. No a teraz, keď ty si vlastne vyhorela, začala si riešiť ten kurz, toto všetko si zistila, tak si to začala takto akože dennodenne aplikovať sama na sebe? Tak. A zistila si, že teda akože aj tá teória z toho kurzu funguje? To bol 2-mesačný kurz, taký online, hej. On bol akože austrálsky kurz, kde ja som bola, každý deň sme mali nejaké cvičenia, mali sme nejaké cally, mali sme spolužiakov, s ktorými sme sa stretávali, bolo to dosť interaktívne. A tie 2 mesiace každý deň si niečo robila. Je to preto, lebo 6 až 8 týždňov je doba, kedy ty si vieš uzdraviť svoju nervovú sústavu, takzvané ju zregulovať. 6 až 8 týždňov? Tak, keď ja každý do 2 deň, mesiacov? Tak. To vie mať inak? Presne tak. Vieš mať iné reakcie na stres. Napríklad moja veľká klientela sú výbušní ľudia, hej, že príde dieťa, už vidím, že už sa má opýtať tú istú otázku 5-krát a ja už tam pením, čo deti väčšinou teda robia. Lebo mám zvláštne reakcie na kolegov alebo na partnera, zvyknem vyhrkovať, tak toto sú tí ľudia, ktorí prídu a hovoria mi, že niečo asi nie je v poriadku. Takže vie sa to za 6 až 8 týždňov zmeniť, tvoja reakcia na stres, plus navyšuješ kapacitu tolerancie na stresové podnety. Že som viac tolerantná k tomu, že ja už aj cítim, že niečo na mňa padá, ale dokážem to umanéžovať? Tak, a teraz umanéžovať znamená, ja to len vysvetlím, neznamená to, že necítim stres. Alebo že stres je zlý a nemôžem ho mať v živote. Znamená to, že ho lepšie, tie všetky pocity spojené s tým stresom, zregulujem svoje emócie. To znamená, som v strese, ale viem sa rýchlo ukľudniť. Lebo to je to, prečo sa ma všetci pýtajú, a čo je dysregulovaná nervová sústava? Čo znamená, keď mám iba veľa stresu? No rozdiel je v tom, že zistíš, že potrebuješ robiť s nervami vtedy, keď sa už nevieš ukľudniť. Dám príklad. V práci sa niečo stane, kolega ma úplne naštve niečím alebo šefino a ja 3 ďalšie dni v hlave riešim, čo som mala povedať, ako to urobím inak a chodím do práce naštvatá, cítim proste, ako mi tvrdnú trapézy, neviem spať. Áno. Vtedy vieš, že sa už nevieš vrátiť do kľudu. Lebo tá nervová sústava je nadizajnovaná tak, že my síce sme v strese, lebo ono nás to ochraňuje pred hrozbami, aby sme vedeli utiecť, zachrániť sa, ale vieme sa dať aj do kľudu. Čo sa deje dnes, je, že my sa nevieme dať do kľudu. My sme dlhodobo v tom strese. A že sa vlastne sme sa nechali prevalcovať, ale už to vlastne nevieme ani rozoznať. Nevieme to buď rozoznať, alebo ani nám už, akoby nazvem to, nefunguje, že dať sa do kľudu. Ale prečo to nefunguje? Lebo to netrenujeme. No, lebo ja som tiež bola taká frajerka, že sa mi niečo dialo a ľudia ma upozorňovali na to, že to bude nejaký dlhodobý stres a ja, že ja cvičím, ja viem aj jogovo dýchať. Som odolná. Áno, nie, toto určite nebude stres. Jaký stres? Ja nie som, ale ja som sa ani necítila byť v strese. Že akože, ako rozoznať, že ja vôbec už som v tom chronickom strese, hej, lebo ten nárazový asi vieme na sebe spozorovať. Áno. Hej, že proste niečo sa udeje a v tým momente, hej, akože začne ti bušiť srdce, necítiš sa príjemne, pod tlakom, alebo ti to žalúdok ukazuje a tak ďalej. No teraz hovorím všetky svoje príznaky. A dobre, ale to je akože miestami aj ten akože taký ten, sa mu hovorí, že zdravý stres, ktorý nás ako vie vybičovať aj k výkonom, keď treba, hej. Áno. No.
Ale jak zistím, že som naozaj že v tom chronickom, pretože ja som si to nechcela priznať. Ja som sa tam vôbec necítila. Však ja mám pohodový život, ja aj čítam, stíham knihu čítať, všetko stíham, som pohodička. Telo ti to povie. Sú tam rôzne symptómy, ktoré sú také ako veľmi in a veľa ľudí sa s nimi stotožní, tak ich možno spomeniem. Ako je napríklad nespavosť. Neviem zaspať, budím sa v noci. Poruchy trávenia, to znamená rôzne tie SIBO, autoimunitné veci, alergie tiež už sú dnes spájané so stresom a s nervovou sústavou. Dýchavičnosť napríklad, že sa v noci budím na také, alebo zvláštne dýcham, keď hovorím s niekým. Alebo sú tam rôzne také aj kožné veci, sú dnes už spájané s psychikou. Alergie, to som bola úplne ja vidím, že keď je stres, sú alergie horšie, keď není, tak žiadne nie sú vlastne, hej. Myslím teraz také, že peľové alergie, ja nemám potravinové, ale čiže ten spánok, trávenie, hormóny, čiže kolísanie hormónov je tiež spojené so stresom. Ja už som sa našla vo viacerých. No ja viem, preto ich hovorím, alebo iba také napríklad, že trapézy, že mám pocit, že chodím jak s takým vešiakom stále, tak to je tiež stres. Trpnutie končatín, napnuté nohy alebo oči, že ma bolia, lebo stále pozerám, kde je hrozba, kedy musím stať zo stoličky a utiecť. A to sú tie fyzické, ale máme aj psychické. A tie sú napríklad tie, že sedíš ráno v aute, ideš, máme normálnu dopravnú situáciu v Bratislave, čiže zapcha a už vidíš, ako ťa to triggeruje. Ako už si nervózna, ako už proste ťa predbehne taxikár, už tam hromžíš. Toto napríklad, že taká tá vznetlivosť, výbušnosť. Aha, že keby som nebola v tom chronickom strese a som viac v pohode, tak si to možno nevšimnem? Že tak, to až tak lebo nevadí? my to všetci máme, máš lepší a horší deň. Ráno vstaneš, že si v pohode a taxikár ťa nevyvedie z miery, potom je iný deň a ten taxikár máš pocit, že ho tam ideš roztrhať v zuboch. A z psychických, napríklad ešte takých vecí sú to aj letargia, taká, že únava dlhodobá, neschopnosť motivovať sa do veci. Ale taktiež napríklad na druhej strane toho celého je perfekcionizmus. Taký tí overachievery, workoholizmus. To nie je žiadna cnosť, ktorú si veľa zamestnávateľov myslí, že aké to je super a chceme to vypestovať u našich zamestnancov, to je iba dysregulovaná nervová sústava. Smutky, alebo keď sa stretávaš s ľuďmi, čo je taký častý symptóm, o ktorom mi klienti hovoria, je, že nevedia byť v priestoroch s ľuďmi. Že chytáš normálne takú úzkosť, že je tu veľa ľudí, dýchajú môj vzduch, nechcem sa s nimi baviť. Nemôžem ísť na koncert, nemôžem ísť na trhy vianočné a tak ďalej, lebo proste, áno, to počúvam. Vtedy už vieš, že že to nie je len chvíľkové, predovšetkým, ak sa ti to deje už dlhšiu dobu, týždne, mesiace. A vieš, že asi sa to same nenapraví. Teda vieš, veľa ľudí začne tak nad tým premýšľať vtedy, že asi sa to same nenapraví. A to je práve ten bod, kedy by bolo fajn sa pozrieť napríklad aj na tú nervovú sústavu. Dobre, takže sme si povedali príznaky. No teraz skúsme povedať, že vlastne čo nám pomôže teda zvládať vôbec akože ten chronický stres. Ale veľmi zaujímavé je aj to, že vlastne poďme k tomu telu. Lebo, tak ja som veľký zastanca pohybu, tak my v Super Shape aj musíme byť, my sa snažíme. A práve to sa snažíme, že motivovať ľudí, ukazovať vlastne to, že ten pohyb má veľký zmysel. Je to v podstate aj dar, že sa môžeme hýbať. Ja som mnoho vecí, mne teraz akože veľa vecí docvaklo, keď ťa počúvam. Lebo ja vždy som hovorila, že ako zdravšie žiť. Ja som vždy hovorila, že hýb sa. Proste viac cvič a on to všetko príde samo. Ale nejako som si to odžila aj na sebe. Ale tak dobre, ono asi zase nie je dobre byť, že povedať, že ja som si to odžila na sebe, bude to fungovať aj tebe. Ale toto som nejakým spôsobom navnímala, dokázala navnímať, že keď som začala viac cvičiť a pracovať vlastne s tým telom, že to telo nebolo také usedené, ale bolo viac v pohybe, tak som začala viac vnímať aj iné veci, ktoré prichádzali so stravou, so spánkou, psychohygiena. A ono sa to časom premietlo do toho, že aj keď to prvotnou motiváciou bolo, že fyzický vzhľad, tak teraz je to, že mentálna záležitosť. Takže
Prečo sa toto takto deje? Že ako to funguje? V každom podcaste rada poviem niečo šokujúce a teším sa, že teraz môžeme sa pobaviť o športe. Milujem šokantné veci. My sa tu potrebujeme pobaviť o športe, o pohybe, lebo my veľmi radi teda akože ľudí motivujeme a vysvetľujeme, že má to zmysel, aj keď sme neboli k tomu vedení cielene. Vieš, my z evolúcie. Áno. Nikto nás neučil cvičiť, vieš, akože, ale pásli sa krávy. Áno, ide o to, že aké si mal detstvo presne, či ťa viedli k tomu, či máš ten návyk. Ale aj ako ľudstvo, vieš, že ako ľudstvo sme sa hýbali, lebo tak akože neboli autá, neboli, hej, už keď ideme naozaj do tých počítače. Dávnych storočí, tak nikto ťa nevozil, všetko si odpeškovala, hej. Nesedela si proste doma na zadku, lebo trebalo pásť kravy. Áno. Hej, preto sa moja babka chcela vydať do mesta, lebo už mala toho plné zuby na dedine. Ale proste toho pohybu prirodzeného bolo toľko, lebo ľudia aj fyzicky pracovali, že nikoho by ani nenapadlo v tom čase cvičiť, hej. Ale teraz, tým, že my vlastne fungujeme diametrálne odlišne, vlastne sme k tomu aj tak trošku nútení. Či? Sme nútení, ale s tým pohybom, to je to, čo chcem k tomu povedať, je, že ja v rámci mojej klientely sú ľudia, ktorí sú vysoko produktívni. To znamená, chodia do fitka, dvíhajú činky, majú svoje ciele, behajú veľa. Keď prídu k vyhoreniu, to znamená, už majú všetky tie príznaky, čo sme si spomínali, pohyb je prvá vec, ktorú im zakazujem. Výborne. Tak to teraz neviem, či som chcela počuť. Teraz si povedzme, ale aký pohyb. Pretože ľudia zvyknutí podávať výkon majú prehnaný pohyb. To, čo robí pohyb nervovej sústave, keď už si akože chronicky dlhodobo v strese asi unavený, je, že ty vlastne odoberáš z tých zásob, ktoré sú pre to telo, aby ono prežilo obyčajný deň. Ty to minieš na činkách. Ty to minieš na tom, že si stále zvyšuješ heart rate, tep srdca a prepínaš sa do sympatika, čo je v podstate tá časť nervovej sústavy, ktorá ťa udržiava v tom tlaku. To znamená všetky tie múdre poučky. Choď sa otužovať a skákať do zamrznutého jazera v decembri. Choď, neviem, teraz začni behať. Ja ľuďom zakazujem, pretože ten pohyb musí vyzerať inak. Nesmie byť takýto vysoké tepy, veľké výkony, dávať si 8 opakovaní tohto, hej, 10 tohto. To vtedy máš normálne zákaz robiť, pretože nezostáva ti kapacita na ten tvoj život. My sa najskôr musíme zregulovať a potom sa vieme dostať k týmto aktivitám. A preto ja hovorím všetkým, kto mi hovorí, že Lenka, ale že ja nevládzem, mne sa nechce. OK, super, začni pomaly. Mne sa napríklad veľmi zmenil pohyb, ktorý ja som robila predtým, ako som pochopila, o čom je nervová sústava. Ja som chodila strašne rýchlo po ulici. Mne nestíhal vlastný pes, nikto. Proste vždycky takýto. To mám muža takého, no. Tiež som chodila, že behať, hej. Ja od vtedy, čo pracujem s nervovou sústavou, ja nemám tieto vysoko kardio aktivity v mojom živote. Ja mám skôr také, že ideš do kopca, hej. Áno, zadýcháš sa, ale že nepachtíš sa, nerobíš x tisíc opakovaní. Pre ľudí, ktorí naozaj sa nevedia akože prebrať z nejakej letargie, únavy, bolesti tela, sú cvičenia, kde hýbeš iba klbíkmi. Čo sa týka napríklad regulácie nervovej sústavy, si predstav len cvičenia, kde rôzne klby na tvojom tele, iba nimi takto pohybuješ. A toto robíš, že mesiac. Hej? A to tento stačí? Typ pohybu. Áno. To stačí na to, aby si sa ty uzdravil a zvýšil kapacitu v tvojom tele na záťaž. Pretože šport je záťaž. Ono sa hovorí, vieš, že však bol som si zacvičiť a teraz mi je tak super, že to robím preto, aby som nebol v strese. Áno, tebe je super, lebo sa ti vylúčia tie správne hormóny. Hej, ty máš potom endorfín, máš pocit, že máš energiu v živote, ale nie úplne dobre to spolupracuje s tou nervovou sústavou. A ešte poviem možno jednu šokantnú vec. No muž si ma šokovala dosť. Uvidíme, či ich budeš vystrihávať z tohto podcastu. Neviem, či to zvládne muž. Keď ľudia chodia cvičiť večer a potom sa mi sťažujú, že nevedia zaspať. No je to preto, lebo ty sa cvičením dáš do sympatika, čiže toho stavu, kedy si v strese. Áno.
A potom sa ti ešte dlho môže do tela vyplavovať, hej, tie endorfíny, kortizol, lebo však musel som podať nejaký výkon, adrenalín a nevieš zaspať. A prečo? Opäť sa vraciame k tomu, že preto, lebo si sa nenaučil techniky, ktorými sa preladíš na tú opačnú časť toho nervového systému, ktorý sa volá parasympatikus, čiže oddych. Dobre. A na to sú všetky tie cvičenia a aktivity, ktoré ti vedia aktivovať túto vetvu nervového systému. Vtedy môžeš chodiť cvičiť večer. Potom si dáš kolečko tohto, že preladím sa a už mi telo prestane pumpovať všetky tie hormóny do tela, kedy musím byť v strehu. OK. Dobre, čiže vlastne ty im síce zakažeš, ale to je len na nejakú dobu. To je na nejakú dobu, samozrejme. Akože ľudia znova naučia zvládať tú svoju vlastne nervovú sústavu, pracovať s tým. Tak. A potom to nejakým spôsobom zaradia. Tak, tak ale... s tým sa viem zmieriť. Áno, zaradia to, ale začne to vyzerať inak. Aha. Lebo ty ako sa spomalíš si svoj nervový systém, to je to, čo sa veľa ľudí bojí, keď ide ku mne. Že ale veď ja chcem byť produktívnejší, ja chcem mať väčšiu odolnosť na stres, čo je aké spomalenie, o čom tu ty hovoríš. Referencie najlepšie, ktoré sú po práci s nervovou sústavou, sú tie, že mi ľudia píšu, ja som ani netušil, aký poklad je ukrytý v spomalení. My keď sa spomalíme, robíme veci efektívne. Nám odíde veľa vecí, aktivít, aj ľudí zo života, keď si uzdravíme našu nervovú sústavu a naša energia a kapacita ide do tých správnych vecí. To znamená, že môžu sa ti zmeniť aj návyky cvičenia, že bol si tam spierač a zrazu robíš yin jogu, pomalu, hej, dlho som v jednej pozícii a tak ďalej. Ale je to stále pohyb, ktorý tebe robí dobre, ale je to iné. Hej? Že chytí to takú novú... Neviem to úplne nazvať, lebo ty keď zreguluješ nervovú sústavu, veľa vecí sa zmení. To nie je len, že som zdravšia. Je prístup k samej sebe? Tak. Optika na seba, svet a druhých, pretože filter, ktorý tvorí to, ako sa ty pozeráš na svet, to je vlastne tvoja nervová sústava. Keď som v strehu a keď som stále v strese, všetko je nebezpečenstvo. OK. Keď som uvoľnená a cítim v tele bezpečie, tak vnímam aj svet, aj druhých, aj možnosti, ktoré ku mne prídu. Preto to má taký obrovský presah pre mňa. Preto to bol ten chýbajúci puclík v mojej práci, že prečo ľuďom, keď povieš múdru radu, ju nevedia aplikovať? No lebo ich telo nie je pripravené tú múdru radu absorbovať a potom pretaviť do toho života. Pretože sme takíto stále. Proste stále v napätí. Presne tak. A potrebujeme sa viac uvoľniť. Hej, tiež si myslím, že ľudstvo sa potrebuje trošku viac uvoľniť v mnohých aspektoch. Počkaj, ja mám toľko otázok. To je neuveriteľné. Na teba ešte. Mňa by... Lebo ty si viackrát povedala, že prepnúť sa do režimu, v ktorom sa viem, ako keby ja tu nazvem, že o seba postarať znovu, hej? Môžeme si napríklad teraz urobiť jednu techniku, niečo, čo je také akože jednoduché, čo by sme akože časovo teraz zvládli a že možno, že poslucháči, tí, čo nás vlastne vidia, že sa akože pridajú. Že teraz predstav, že som od rána pod tlakom, som totálne vybičovaná. Ja už som si totiž to dnes ráno o 7 stihla vymenovať všetko, čo mám stihnúť. A je mi úplne jasné, že to ani nestihnem. Takže ja už mám, že double stres, hej? A teraz akože, áno, moje staré ja by si ešte večer dalo silový alebo hitkový tréning. Moje nové ja hovorí, že vykašli sa na to, chod sa radšej vyspať. Ale to neplatí stále, hej? Ale dobre, teraz akože dajme tomu, že by som si ešte večer zacvičila do toho všetkého, lebo akože aj si chcem niečo odfajfknúť a tak ďalej. Teraz, ako sa mám upokojiť, aby aspoň tá noc bola v pohode, aby som ja zajtra, keďže sa tento blázenec má zopakovať, mohla fungovať. Čo môžem robiť? Čo môžem urobiť? Všeličo môžeš urobiť. O tom je presne celé nervové fitko a môžeme si ukázať jednu takú vec. Chceš si so mnou zavúkať? Zavúkať? Počkaj, ja som si myslela, že prejdeme k nejakému dýchaniu. Hej, že budeme teraz dýchať a vieš, nejaká meditácia. Dýchových cvičení je plný internet, to si každý vieme vygoogliť. A pomáha to? Áno, pretože dlhší výdych ti aktivuje ten parasympatikus, uvoľnený stav, ale ja som fanúšik napríklad hlasových cvičení, lebo tam zapojíš ten blúdivý nerv dvakrát tak. Takže ideme vykať? Áno. Keď budeš mať z toho mierny diskomfort, nevadí, ale veď cvičíš pred kamerami, tak to zvládneme.
Nie, to ja sa toho nebojím, to je len Dobre. akože, aby sa tu... no. Je to výborná technika, ja ju odporúčam ľuďom robiť v aute. Napríklad stojíš na červenej, môžeš si urobiť toto cvičenie. Čo sa deje? Ja to ešte vysvetlím predtým, aby mozog mal potravu, že aha, prečo to vlastne robím. Aha. Budeme robiť taký dlhší výdych, pri ktorom budeme vydávať taký zvuk, že vú. A prečo práve vú? Tak, taký zvuk, hej, budeme vydávať. Nie je v tom niečo akože hlbšie, Nie je v že tom je niečo. upokojujúci? Nie, je to proste nejaký zvuk, môžete si vybrať akýkoľvek, hej. Ľudia sa ma pýtajú, či je to isté, ako je OM. Áno, to som sa chcela opýtať. OM ťa dostáva do takých iných vln, toto je čisto iba na uvoľnenie, nestrácam pozornosť, viem to robiť aj v aute, viem to robiť kdekoľvek. Mimochodom, keď do toho zapojím celú rodinu, je to parádna sranda. Ja toto školím vo firmách, tak si vieš predstaviť, ako tam to vyzerá geniálne, keď zrazu celý office vúči. Ja sa veľmi teším, keď toto dáme von a bude toto natočené, ako budeme v priamom prenose vúkať. Tak, a ono to vyzerá tak, že spravíme hlboký nádych do brucha a potom pri výdychu budeme robiť to vú a každý tak, ako mu povoľuje tá kapacita pľúca, nemusíme sa tu predbiehať. Čiže dokedy ti ide Každý sa vie nadýchnúť do brucha, podľa teba? Myslím si, že nie, ale tak na to sú tie dýchové techniky a cvičenia, ktoré sa dajú naučiť, lebo to je o tej bránici, o tých svaloch. Ja som prednedávnom bola na dýchovom kurze a zistila som, že ten dých, že to celé zlé, robím. Že to je veľa o tom aj o tej bránici, ako je prilepená, vlastne takými nejakými, že tam máme normálne tie fascie, také... Áno. No. Áno, ja len teda poviem vsúku, že v podstate, keď si to chceme overiť, tak ideálne je začať tým, že si vlastne dať ruky áno, na brucho, tak aby sme v podstate prsty mali pod rebrami, hej. A ono by ešte možno dobre sa k tomu aj vlastne, že vystrieť. Áno, že nesedieť preklopený. Áno, a že v podstate, keď začnem tým náduchom, tak naozaj cítim pod tými prstami, ako vlastne, ale nielen brucho, ale aj tie rebra sa rozširujú. Idú do šírky. Hej, lebo tá bránica, ona je v podstate... Krásne nám to vysvetlila aj na školení aj Pilatesu, však Pilates je o tomto úplne, že na tomto to stojí, že vlastne si predstavte medúzu, hej, taký plášť, vlastne medúze, a ona je vlastne pod rebrami. Hej, a je to hlavný dýchací orgán, čiže nie pľúca, ale bránica. Čiže vlastne my potrebujeme, že do brucha a na stranu, hej? Tak. No dobre, tak ale... To je správny nádych do brucha, vysvetlený, výborne. A potom celú kapacitu pľúc týmto zvukom dáme von. Pri výdychu. Áno. Dobre. Ja ti odporúčam pozerať sa niekam do priestoru, aby ti to neprišlo v strede smiešne, alebo niečo. Nech sa nám nestretnú pohľady, lebo vtedy to poznám, že to začne. Spravíme si to 3-krát po sebe. Ja to budem kľudne moderovať, že medzi tými vú bude jeden taký normálny nádych, výdych. Dobre, tak nepozerám na seba. Môžeme si dať ruky na to brucho. Spravíme hlboký nádych do brucha. Ja stále zúkam. V poriadku. Dáme teraz normálny nádych, výdych. Poďme ešte raz. Hlboký nádych do brucha. Zase spravíme normálny nádych, výdych. A ešte jeden, poďme. Hlboký nádych do brucha. Teraz si na chvíľočku len skús zavrieť oči. Kľudne aj diváci, poslucháči. Skúsi navnímať, čo sa zmenilo v tele. Ako sa teraz cítim? A teraz mám povedať, čo ja cítim? Či máš pocit, že niečo sa niekde pohlo, niečo je Ja mám pocit, iné? keby sa mi v tele niečo rozhýbalo. Keby mi niečo tak... nie je to mrávenčenie, ale niečo také, že jemné. Že ako je to príjemné?
Keby niečo... A nie, že šteklilo. Je to také zvláštne, ale je to milé. Je to príjemné. Tak, toto je presne cvičenie, ktoré pomáha uvoľneniu. Že napríklad ja to robím aj keď idem takto, že podcasty nahrávať, ideš autom, alebo máš nejaký meeting, potrebuješ, sa dať trošku do pohody, lebo sa tu pachtíš od rána, bežíš a tak ďalej. Tak toto je cvičenie, ktoré ja praktizujem, že v aute, lebo tam si sám, tam ho vieš, keď si sám, robiť najlepšie. To znamená, ono je to ťažšie pre ženy, lebo tá tónina by mala byť čo najhrubšia, najnižšia, aká nám ide spraviť. Čiže keď to robíme s chlapmi, tak to trošku inak znie. Ale ženy sa to tiež vedia naučiť. A čo sa deje v tele, je to, že my ako keby tým zvukom masírujeme blúdivý nerv, ktorý teda, on začína, ako sa krk spája s lebkou a prechádza do tela, zasahuje všetky dôležité orgány. Keď vytvárame nejakú vibráciu zvukovú, tak ho masírujeme, plus ten výdych dlhý, tak to už samé o sebe nás prepína do toho parasympatika, čiže do toho kľudového stavu. A toto je také, že my spojíme vlastne tie dve techniky. Tú zvukovú a hlasovú a 3, 4, 5 krát, ako nám to je dobré, si toto spravíme a človek má hneď iný... Vidíš to aj potom na ľuďoch. Máš iný tón hlasu, inú rýchlosť reči. Lebo ja napríklad už chodím po svete a vidím dysregulovanú nervovú sústavu iba z toho, keď mi niekto niečo povie. To jak vidíš? Vidíš to z rýchlosti, vidíš to z mimiky, vidíš to v pohyboch, vidíš to v nervozite, vidíš to v dýchaní. To je aký ském toto. No. To som si vôbec neuvedomila, keď si prišla. Sa dá meniť. Vieš, že napríklad aj keď ľudia rečnia, alebo majú presne takéto tieto typy, máme podcast a tak ďalej, tak ty úplne vieš, napríklad aj keď si zavrieš oči, koho hlas ťa ukľudňuje a kto naopak máš pocit, že ťa zo stoličky, vieš, vychotilo. Áno, v tempe. Lebo dnes je taký rýchly svet, aj sociálne siete, čo nás učia. No urob nejaké reelsko, kde tak to budeš hovoriť, tak to budeš máchať ručičkami rýchlo. A ale všetci máme dysregulované nervové sústavy. A hlavne urob, aby si zaujal v prvých 3 sekundách. No a to už nehovorím. No, takže... to už je veľký tlak. Svet chce od nás, aby sme nemali zdravé nervové sústavy. Svet je tak nastavený. Ale treba sa naozaj spýtať seba, či mi to stojí za to. No ale netvoríme ten svet my? My otvoríme, ale vieš, tak budeme ja tu bojovať s Instagramermi, ktorí, a s marketérmi, čo nás učia, aby sme robili. Ja som od tohto napríklad úplne odišla v tvorbe. Ja milujem, že mne fungujú karusely, ktoré si prečítaš vo vlastnom tempe, nemusím tam ja na teba hulákať v nejakom videu a titulkovať sa. Úplne úžasné. Treba si nájsť svoj spôsob, lebo aj všetky tie trendy, ktoré chodia, ťa nútia byť niečo, čo ty nie si. No a toto je veľká pravda. No. Pretože ja som začala vnímať už averziu na sebe, že rýchly recept. Rýchle cvičenie. Len aby som si za 10 minút odcvičila. Hej. A na jednej strane hovoríme, že áno, veď urob aspoň niečo pre to telo, nejakú rozcvičku, nádych, výdych a tak ďalej. Ale nechcete za 10 minút zase výsledky. To sa proste nedá. Ale výborne si napríklad povedala, že aj ľudia, ktorí cítia únavu alebo sú už v tom chronickom strese, keď ty spravíš niečo 10 minút, pre teba to je veľká vec. Tiež tie pohyby, čo som ti spomínala, že iba klbíkmi hýbeš, lebo v tele máme tie dráhy zaseknuté, bývajú tam naše zlé zážitky, trauma a tak ďalej. 10 minút to robíš a to ti stačí. Takže nie úplne všetko, že niekedy, keď si vieš nájsť ten čas, nervové fitko, techniky, ktoré ja učím, máš 2-3 minúty robíš. Niekoľkokrát počas dňa. A to robíš proste 6-8 týždňov. Vieš, čiže niektoré veci sa dajú aj... A viem to totálne zmeniť sebe. Áno. No lebo ja som si prešla aj nepokojnými nohami, to som ti rozprávala predtým. To bola jedna etapa môjho života, kedy som obchodila všetkých lekárov a všetko bolo v poriadku. Wow, potom sa po niekoľkých rokoch pridružili teda trpnutie rúk, a hlavne v noci. Bolo to veľmi nepríjemné. Tiež som si zbehla všetkých, až mi môj muž hovorí, ty už nechod za žiadnym odborníkom, to už bude vyslovene, že hlava, že to už proste niečo. A tak aj bolo. Musela som ja sa spomaliť, veľa vecí si zmeniť a tak ďalej. Aj tak si myslím, že ešte nie som úplne vyladená. Takže ja si pozriem aj to tvoje nervové fitko. A čo ale v podstate... Skús mi ešte povedať jednu vec, že... A to podľa mňa môže mnohým ženám aj pomôcť, pretože
náš hormonálny systém, ženský, to je jedna veľká vec. Hej, akože už odhľadnúť od toho, že my v podstate každý mesiac jednoducho máme inú hladinu hormónov, mení sa to, proste každý týždeň je iný, lebo proste takto funguje náš ženský cyklus. Toto je jedna vec. Druhá je, že OK, to telo, keď už vchádza do nejakej perimenopauzy, zase ako keby podlieha iným zmenám a tak ďalej. Čo ja na sebe badám je, že a podľa mňa si to viem spojiť s nervovou sústavou. Mne to tak už docvakáva, že ako je možné, že jeden mesiac mám to PMS-ko také, že som v pohode. A ako je možné, že na druhý mesiac som normálne v stave, kedy idem škrabať steny. Hej, že v podstate, a vidím to, že je s tým spojené trávenie. Áno. Hej, mám také šialené plnutia v sebe. Proste úplne divné stavy, ktoré som inak ani pred 40-kou ani nevedela, že fungujú. Teraz, ja som tu najprv zvalila na hormonálny systém, nie? Samozrejme. Bože, telo sa mení, zase nám to niečo prinieslo. No, to tak má byť. Teraz akože super, tak nájdem si niečo, čím to akože eliminujem, čo akože aj mám. Ale ja som už tak vnímam, sa snažím v tomto veku byť už taká trošku aj, že intuitívne ísť, aj akože vnímať sa. Tak zase mi prišlo, že to nebude len tým hormonálnym systémom, hej? Chápem. Akú úlohu má v tomto, prosím ťa, nervová sústava? Ale ak má? Napríklad to, čo si povedala, že každý mesiac si všimneš niečo iné, to si myslím, že každá s tým máme skúsenosť. A ja mám napríklad veľmi dobre odpozorované na sebe, ale reportujú mi to aj klientky, lebo teda väčšina mojej klientely sú ženy, lebo my sme náchylnejšie na stres. My sme viac vnímavé, otvorené, čiže my nasávame. A to je tak v poriadku, ono je to tak nastavené, len treba mať aj tie techniky, ako to vyfiltrovať, hej. No a čo mi reportujú tieto ženy, a teda čo si aj ja všímam na sebe, je, že keď som mala stresujúcejší mesiac, viac práce, tak potom aj tá menštruácia je úplne iná. Hej? Aj celé to obdobie pred. Aj to PMS vyzerá horibilne. Že ono to je vlastne dôsledok toho, čo my robíme každý deň. To není, že jeden deň sa nejaký hormón si povie, že ty počúvaj dnes, hej, to zariadíme takto, ale je to výsledok toho, ako my dlhodobo žijeme. Lebo naozaj, keď som mala, a to som mala, to obdobie v živote, kde ja som mala to šťastie, že som nemusela pracovať a moja náplň dňa bola záhradka, varenie, výroba prírodnej kozmetiky a všetky tieto zábavky, tak vtedy ja som bola, že najzdravší človek. Ale ja rozumiem, že my nevieme žiť takéto životy, že hej, nie. No, toto by bolo vesmír sa o mňa postará, vieš. A vesmír nám zaplatí účty. Tak, že nedá sa to, ale ja som strašne rada, že som si to zažila, lebo vnímam ten kontrast dnes. Celé to bolo iné aj, hej, presne aj ten cyklus bol úplne diametrálne odlišný, ako keď idem, riešim, naplňam tasky, to-do listy, odškrtávam. Takže ja by som povedala, že čo to má s tým, čo s tým majú nervy, tak to, že my keď ich vieme udržiavať zdravé, tak aj celé tieto hormonálne zmeny sa nám jednoduchšie uchopia v tom tele. Aj naše okolie ich potom jednoduchšie príjme, lebo nie sú také výbušné, také veľké, také, hej, neviem aké. Keď si vezmeme, že dobre, ľudia, ktorí vyhoria a sú pod už veľkým tlakom, tak tam neodporúčaš im cvičiť, hej? Ale tí, ktorí akože tam nie sú, alebo nie sú pod tým chronickým stresom, tam akú veľkú úlohu hraje vôbec pohyb. A teraz akože môžeme sa baviť širokospektrálne, hej? Že proste od chôdze, cez beh, cez jogu, nemusí to byť, že len akože ťažký silový tréning, hitkový a takéto, ale že rôzne spektrum, každý má niečo rád. Ja ešte poviem, že tá nervová sústava u každého z nás je iná, že to je ako otlačok prsta. Každému to inak funguje, takže je to veľmi individuálna vec. Ale ak si zoberieme klienta naozaj, že prešiel som si vyhorením, zaznamenal som na tele všetky tieto symptómy, neviem ráno vstať z postele, mám už sabatika, lebo už nie som schopný chodiť do práce a tak ďalej. Tu šport, jediný, ktorý môžeš robiť, je prechádzka. A nejaké naťahovačky doma. Pomale. Keď si zase ten typ klienta, ktorý riešim, lebo vieš, to sú tí rýchli, dynamickí ľudia, to si aj ty vlastne. Mám cvičiaci program, že plná energie, že to vidíš z nich vyžarovať, to je vlastne moja najčastejšia klientela mimochodom, lebo ju priťahujem, lebo ja som to isté. A
To sú tí ľudia, ktorí radi proste majú efektívne veci, že idem poriadne sa spotím, dobre som si odcvičila a tak ďalej. Hej. A to je fajn, treba si len nájsť ten typ pohybu, ktorý je pre teba zdravý, lebo my sa častokrát v tom cvičení ocitneme v tom, že robíme niečo proti, teraz nie tomu, čo sa mi chce, však nie vždy sa mi chce niečo vykonať, hej, ale proti vlastným nejakým, nazvem to kapacitám neurobiologickým. Okay. Niektoré typy pohybov nie sú proste zdravé pre každého. A vieš to tak, že sa ti do nich stále nechce ísť, nevidíš zlepšenie, pretože, toto ťa možno bude zaujímať, ako človeka zo športu. Áno. Nervová sústava je veľmi spojená s flexibilitou. A to si tiež môžeme teraz vyskúšať, aj ako, lebo je na to veľmi krátke cvičenie. Flexibilitu, keď sa niekde zasekneš v cvičení, nejde ti už viac zohnúť a tak ďalej, nevieš si viac naložiť činiek, to je flexibilita nervov. A vyskúšajme si to teraz tak, ako sedíš, hej, keď sa dáš rovno, a skúsiš si len otočiť hlavu najviac doprava, ako ti ide. Tak, ale že si nevykrútiš krk a zapamätaj si očami ten bod, a ktorý... A že to neboli a tak, hej? Že... Áno, že ktorý vidíš, hej, že najviac doprava, ako teraz vidím. A to isté si spravme doľava. Čiže sa pozriem, že čo najviac doľava, keď sa otočím, vidím. Teraz si takto dáme ruky za hlavu. Prepletené prsty, hej? Prepletené prsty, ja to budem moderovať. A teraz, tak ako si rovno, len vytočíš pohľad do pravého horného rohu. A budeš sa tam pozerať, najlepšie, ak tam nemáš rovno nejaké svetlo. Ten pohľad má byť mierne napnutý, čiže je to mierne nepríjemné cvičenie. Ak by sa ti náhodou začala točiť hlava, tak prestaň. Tak to dokončíš tento podcast, dobre? Áno, dokončím ho, ale ešte chvíľočku vydrž, takých 30 sekúnd budeme sledovať pravý horný roh miestnosti. Kľudne klipkáme očami, hej, normálne. To môžem, áno? Dýchame pritom, áno, nezabúdame, viem, že sa zvykneme sústrediť. A teraz pomaličky zrak vrátim rovno pred seba, poklipkám očami. Hej, že oddychnem si a to isté urobím do ľavého horného rohu miestnosti. Čiže oči sú mierne napnuté, nezabúdam pritom dýchať. Tiež mi môžu tie oči klipkať. Hej. A ešte chvíľočku, zo pár sekúnd vydržím s tými napnutými očami do ľavého horného rohu miestnosti sa pozerať. Stále som tam. Stále som tam. Ešte pár sekúnd tomu dáme. No ja som zvedavá, čo z tohto vyjde. Pomaličky vrátiš zrak späť. Môžeš si dať ruky dolu. Dobre. A teraz skúsime to isté. Skús sa otočiť doprava. Najviac ako ti ide. Aha. A teraz doľava. Čo sa stalo? Vidím viac. Vidím viac, presne. Dobre? Flexibilita nervov. Okay. Toto cvičenie ja ukazujem vždy na prednáškach ľuďom, že ako rýchlo tvoje nervy reagujú na nejaké cvičenie, lebo pohyb očí zaznamenáva, to sa používa aj v terapiách, hej, tie pohyby očí na riešenie traumy. Ono to pracuje s tým nervovým systémom a ty si vieš cez to, že reguluješ nervovú sústavu, zlepšiť flexibilitu aj tela. Hej? A na tomto sme si to práve demonštrovali. Čiže vlastne ja viem byť flexibilnejšia. Tak, keď uvoľnenejšia? simultáne so svojím cvičením reguluješ aj nervovú sústavu. Lebo to ide ruka v ruke. Zároveň sa ti môžu ale meniť tie návyky cvičiace, lebo zistíš, že aha, toto je super, že síce sú tu tieto videá na tento cvik, ale ja mám pocit, že mi to nerobí dobre a ty zrazu vieš si vyberať. Vieš, že toto je pre mňa, toto nie je pre mňa. Toto je super, že si spomenula, lebo ja napríklad som bola určitú dobu zrútená z toho, že ja som bola proste akože taký zarytý jogín, hej? Proste robila power jogu a veľmi ma to bavilo, potom som ju učila a tak ďalej, natočila tréningy a super. A potom som tak z toho začala odchádzať. Potom som začala viac behávať. Potom prišiel silový tréning. Teraz je to napríklad pilates, čomu sa viac venujem. A ja som si z začiatku tak hovorila, že
Bože, Jana, ty nevieš pri ničom udržať. Nekonzistentná. Nie si konzistentná. Keby si v tej joge ostala, už dokážeš také pozície, hej, všelijaké tie na lakťoch, stojky, toto. Hovorím, akože vieš, až som si tak hovorila, že fakt nie si akože, že mala by si tomu dať viac a ty si od toho odišla a tak ďalej, hej. Potom akože pri silovom tréningu, že no už keby som to robila dlhšie a častejšie, no už aké váhy by som mohla dvíhať a tak ďalej. A dnes si hovorím, že prišiel moment, keď som to prestala riešiť, pretože som prišla na to, že sú to proste obdobia, v ktorých ja potrebujem niečo iné. Takže dobre. Výborne si to, lebo presne tak to je. Mne aj klienti hovoria, veď, ale ja som ešte pred rokom tam chodil na, ako sa to volá, ten Mordor, crossfit, hej? Že tam som na ten crossfit, teraz nevládzem nič. Veď dobre, ale tak daj si kľud a možno nájdeš niečo nové. Lebo napríklad aj číra prechádzka, chcem povedať, lebo je to dôležité. Číra prechádzka 40 minút v prírode, ako sa ti míhajú zelené obrazy, stromčeky, idem okolo jazera, venčím psa, znižuje aktivitu amygdaly, čo je centrum hrozby v našom mozgu. To je to, čo stále máme zapnuté. Napríklad matky na materskej, ty to máš stále zapnuté, lebo ty potrebuješ aj sa starať, riešim. A tak to žiješ. Ale pozadí máš, áno, že čo dieťa, moje dieťa, čo robí. A už len 40 minút prechádzky neurovedci zistili, že aj to, aké chemikálie napríklad stromy vypúšťajú, že ty to potom dýchaš, tak sa vieš ukľudniť. Tvoja amygdala sa znižuje, teda aktivita tej amygdaly sa znižuje. A teraz mi ešte napadlo, keď ti o tom hovorím, že je ešte taký super ten výskum o strese, že my sa vieme chemicky nakaziť cez pot. Kedy ja vždy sa zamýšľam nad babami, ktoré robia vo fitkách na recepcii. Počkaj, cudzí pot? Áno. Je zistené, neurovedci zistili, že ty sa vieš nakaziť stresom. Ty si v pohode, ale chodíš do prostredia, kde je vysoký stres. To znamená, mám ten korporát, mám tým, ktorý teraz umiera, hej, proste povedzme v decembri pred koncom roka. A všetci sme v strese. A tým, ako ja trávim čas s tými ľuďmi, sa viem ja nakaziť stresom. Takisto, ako sa viem ja ukľudniť, keď som s nejakou osobou, sa viem ale aj nakaziť. A bolo zistené prednedávnom, že to viem nie len cez mimiku, lebo my na mimike človeka vidíme, keď je niekto dlhodobo v strese a pozerám sa na to a proste, hej, potom zrazu aj ja už sa začínam cítiť zle, už aj ja mám nejaké krče v bruchu a neviem prečo, lebo som prišla úplne v pohode ráno do práce. Ale cez ten pot, čiže ak ja trávim čas s tými ľuďmi v nejakom uzavretom priestore, sa taktiež viem ja nakaziť stresom a to som mohla byť úplne v pohode a zrazu chodím domov a mám krč. Čo je akože fascinujúce, hej. No to je fascinujúce. Tak teraz sa ja izolujem, že úplne až do Vianoc. Ale však nejde to. Ale je to zaujímavé a hlavne to mať tak akože že vedieť o tom, hej? Že aj keď ma čaká nejaké to obdobie, asi povedať, že OK, tak radšej sa možno vyhnúť spoločnosti a tak ďalej. A preto ja rada cvičím doma. Mimochodom aj ja. Áno, výborne. Lebo to fitko začalo v nejakom bode byť pre mňa taký priestor, ktorý bol, sa mi zdalo, že taká prestimulovaná odtiaľ idem. Všetci tam trepú tými činkami, furt tam podávajú výkony, zrazu pri nich cítiš, že čo ty tam nič nerobíš poriadne, hej. Že nebolo to pre mňa motivačné a to sa stáva ľuďom, že ty keď tam chodíš, je to na teba príliš. A vtedy vieš, že je pre teba úplne super, čo ty napríklad robíš, že mám doma tie veci, zacvičím si doma, nemíňam ten čas chodením, stáním v zápchách a tak ďalej, že ja milujem toto, hej. Presne takýto spôsob efektívneho zaradenia pohybu do života. Takže treba si navnímať na sebe. Akému pohybu sa ty venuješ? Čo to je? Bože, ja som teraz bola uber lemra tento rok, sa priznávam. Najväčšia lemra, lemroidná. Ale ja som tiež bola, že pilates, prechádzky, chodenie do kopca tento rok. Toto sú jediné veci. A práve preto, lebo som mala veľmi veľa práce. A hovorila som si, že nejdeme teraz tu akože babi stále, že poď dvíhačinky, ideme do fitka, však sa namotivujeme. Ja som presne vedela, že vieš čo, toto pre mňa teraz nie je. Ja chcem ísť von, ja chcem proste vidieť tú prírodu, ja chcem chodiť do kopca, to ja mám veľmi rada, pilates a teraz som došla k tým, čo som krátko spomínala, cvičeniam, ktoré uvoľňujú fascie a tie klbiky
je to veľmi zo somatickej psychológie. A vieš, čo som si povedala, keď som to videla? Ja, taký dynamický človek najskôr, že 20 minút tam leží žena na karimatke a hýbe palcami sprava doľava, hej, 5 minút, potom niečo iné robia, že bože, že to čo je. Áno, to je presne to, čo som si ja povedala aj pred jogou, než som ju začala. Prvýkrát som to urobila, ja som mala pocit, že ma niekto rozšroboval a zložil späť, ale tak, ako naozaj mám byť. Hej, že ja som neverila, že takýto pohyb 20 minút vie toto urobiť s človekom. Okrem toho, že odchádzaš s takou mysľou, ako keby ti niekto vysávačom prešiel celú mozgovnicu. Čiže veľmi... a ja stále dodnes hľadám, vieš, že zistujem, že aj ten typ pohybu sa mení. Že bude fáza, kedy plávanie bolo pre mňa, hej, že chodila som. Činky boli in. To ma potom prestalo baviť. Beh, hej, ježiš, bože, kolena ma z toho boli, ja neviem čo. Tak sa to stále mení a ja si myslím, že to je úplne prirodzené, keď sa to mení. Preto aj mať tie možnosti pre ľudí, že to je pre teba, toto je pre teba, tak ako aj ty máš, vieš, že je úplne super, lebo každý sa v niečom nájde. My sme v Superchef začali vyskladávať tréningové plány a dostala som aj otázku, že prečo tam je ako keby také širšie spektrum tých tréningov a rôzne. Áno. A ja hovorím, lebo ja si tak myslím, aj som to odpozorovala, že vlastne to telo potrebuje ako keby z každého rožku trošku. Že áno, potrebuje ten silový tréning a áno, my už máme viacero žien, ktorí sú aj v perimenopauze a v tej menopauze naozaj potrebuješ tú svalovú hmotu, tak toto je tiež fakt, hej, ktorý nemôžeme obchádzať. Ale jednoducho ty potrebuješ trošku aj zvýšiť tú tepovku tomu srdcu. Hej, potrebuješ v podstate pracovať aj na tej flexibilite, lebo ja som raz počula, že to také blahodárne pre nervovú sústavu je pohyb, keď si v takom tom flow. Áno. A keď to tak akože plynie tá hodina. Preto ten pilates, jogy do toho veľmi zapadajú. Presne, čiže preto tam vlastne zahrňame aj takéto hodiny. A keď už len napríklad jeden z princípov pilatesu je, že Josef Hubert Pilates proste povedal, že tá 1 hodina má vyzerať ako jeden cvik. Že tá plynulosť je tam veľmi dôležitá. On to stával s týmto už. Hej, preto ľudia sa ako keby v tom pilatesi cítia tak dobre. Lebo to tak ako celé plynie. Hej? A tým, že ty tam dýcháš a pracuješ vlastne skôr, hej, a tam máš... si dlhšie v jednej pozícii, hej, že nepachtíš sa. Presne, a že to akože aj ich striedaš, ale striedaš ich tak pekne plynule, tak je to v podstate také aj upokojujúce. Hej, že je tam aj ten, ako keby ten mentálny aspekt. Reset. Povedz mi ešte jednu vec, prosím ťa, lebo ide nový rok. Hej. Teraz mnoho ľudí chce tie zmeny. Hej, proste stále ten nový rok je taký, že... Áno, je to zábavné, stále to také. To je zábavné, hej. Ale je to také memento, vieš, že niečo končí. Teraz si poviem, že ja od nového roku, že chcem to mať inak napríklad, že chcem viac cvičiť, chcem byť zdravšia a tak ďalej. Čo by si poradila, aby tá zmena, keď si to ľudia predsavzajú, že aby to vydržalo? Na čo sa pozrieť, alebo čo si povedať, alebo čo urobiť? To je taká komplexná otázka, pretože my častokrát chceme zmenu, lebo si myslíme, že to je pre nás dobré. To je ten prípad, kedy zistím potom, že neviem pri tom vytrvať, lebo... No dobre, ale keď to aj cítim, že napríklad, poviem príklad, hej, že som taká, že aj som nafúknutá často, aj viem, že mám nadváhu, aj viem, že by som vďaka tomu, veď veľa o tom už čítame, že človek, keď aj cvičí, aj trošku schudne, tak sa cíti lepšie. Áno, sebavedomie, áno, a že máš tu vlastne energiu, že trošičku akože budem menej piť kolových nápojov, dám si vodu, hej, že to sú nejaké také drobné zmeny, ale že my vieme, že keď tieto veci trošku zmením, tak jednoducho mne bude lepšie. Len ako keby, že stále začnem a nevydržím. Tak, z pohľadu nervovej sústavy a psychológie na to odpoviem. A to je, že zmeny vieš udržať vtedy, keď sú s tebou v súlade. To znamená, keď ja som teraz vystresovaná, stresujem a že mám nadváhu a mala by som niečo robiť a hej, už to viem dlho a proste nedarí sa mi, tak ja musím tie zmeny urobiť vo veľmi malom. Lebo ja vyšokujem moju nervovú sústavu z toho, že ja teraz od 1. januára zmením všetko. Prestanem tie sladké nápoje, prestanem hento, začnem cvičiť, každý útorok robím toto a tak ďalej. Ja si toho, zvykneme si mi toho akože nalinajkovať príliš veľa. To, čo to urobí s tvojim nervovým systémom, je, že zamrzne, sa zľakne.
Pretože príliš veľa zmien spúšťa stresovú reakciu. A to je úplne jedno, či ide o pozitívnu zmenu, narodilo sa nám dieťa, sťahujeme sa na nové miesto, dostávam super nový job, po ktorom som vždy túžila, alebo ide o zmenu nejakú negatívnu, nejaký rozchod, rozvod, choroba a tak ďalej. My, naše telo a mozog to nevyhodnocuje dobre zle. My máme tú istú stresovú reakciu. To znamená, príde tá zmena, ja ju potrebujem integrovať v malom. Dnes si kúpim topánky, ktoré začnem používať v tom cvičení, ktoré chcem robiť. Teraz mám 3 dní, kedy proste nepoužívam, prestala som tie kolové nápoje, vyradila som zo života a pomaličky to začnem robiť, lebo ak spravím všetko naraz, čo väčšina ľudí má v januári, prežratý po Vianociach, vieš, čo si povieš, že od zajtra, sa to ide zmeniť. Ty pritom nevytrváš, pretože ty vyšokuješ to telo ešte viac. A keď to chceš urobiť dlhodobo, ty najskôr potrebuješ tomu telu dať maličké veci, toto som zvládla, mať pripravenú tú kapacitu nervového systému na to, že zvládnem zmenu, ktorá aj vytrvá a pomaličky to tam integrovať. Takže to by som ja povedala. A hlavne, ja aj viem, mne to tak fungovalo. Ja keď som chcela veľa zmien naraz robiť, tak moje telo sa iba vyšokovalo. Tak si musíš povedať, dobre, toto odkladám. Nie, toto teraz nie. Dobre, tak si mi teraz odobrala, že v súpušte sme to dobre nastavili. Verím, že to ľudia zvládnu, lebo tak od januára my budeme mať takú reštart výzvu, kde sa hlavne nesnažíme sľubovať, že za 8 týždňov človek zmení celý život a že schudne neviem koľko, keď akože 20 rokov nič nerobil. Presne. Takže presne na týchto malých zmenách je to postavené a hlavne k tomu, aby to... Ja by som si veľmi priala, aby ľudia už nevideli len cieľ, tak, ale aby videli tú cestu a vnímali to. Naozaj aj cez to telo, aj cez tú myseľ, že vlastne, tak ja som dnes urobila toto a takto sa cítim. Wow, tak chcem to urobiť aj zajtra. A vieš, čo je dôležité ešte aspekty, do toho skočím? Sa oceniť. My nie sme zvyknutí si dať, že wow, super Lenka. My sa väčšinou pachtíme po ďalšej veci. Dnes som zvládla toto, ale vieš, mohlo by to byť aj lepšie, tak na budúce spravím toto. My nie sme zvyknutí sa zastaviť. Naozaj si povedať, že vieš čo, som na seba hrdá za toto, že som spravila. A toto je ešte ten dôležitý aspekt, čo treba kultivovať v sebe, že naozaj si poďakovať. To je krásne. Inak teším sa, že teda budeš aj ty súčasťou výzvy, že budeme tam vlastne mať aj edukačné okienka s tebou, čo sa veľmi teším, lebo už to nie je len o brokolici a o cvičení, ale je to veľa o tom zvládaní stresu, o spánku a tak ďalej, takže tomu sa tam budeme venovať. Ale teraz si mi výborne nahrala aj tým ocenením k tomu, že ja som u teba čítala takú jednu parádnu vec, ja si pomôžem teraz s papierikom, že našla som u teba veľmi peknú vetu, že objatie nie je len milé gesto, je to liek pre tvoj nervový systém. Máme sa teda častejšie objímať? Samozrejme. Samozrejme, že áno, je to upokojujúca vec pre nervový systém. Čiže ono sa to ľahko povie pre ľudí, ktorí majú rodiny, partnerov, tak to objatie je, si myslím, veľakrát súčasť toho bežného dennodenného života. Ja v nervovom fitku máš aj seba objatia, ako normálne tréning. Toto ja absolútne nerobím, to mi nenapadlo. Veľa ľudí tak sedí, napríklad, keď si všimne, že takto sedíš schúlený a to je preto, lebo my chceme cítiť ten pocit bezpečia. Ja to aj radím napríklad takí tí mladí, čo ma navštevujú, že v škole je stres, skúšky, neviem čo, tak seba objatie je jednou z techník. A to si môžeš znamená, že aj nohy, si takto proste sa pomojkať. My to nerobíme. Takže určite áno, to objímanie je taká forma regulácie zdarma. To nazvem, že je tam k dispozícii a treba to využiť. Wow, veľa to nestojí. Veľa to nestojí, presne. A hlavne viem to dať akože iným mne a viem aj dať sama sebe, čo je úplne úžasné. Ja ti veľmi ďakujem za tieto všetky úžasné informácie, lebo ja ich teda aspoň takto vnímam. Verím, že aj naši poslucháči, aj sledovatelia, že tu bolo veľa takých tých aha momentov pre ten dnešný svet, v ktorom sa my ocitáme, že teda ako to celé zvládnuť. Keď vlastne na nás všetko tlačí, aj veľakrát to my máme, akože sami v sebe, veci, ktoré by sme mohli mať inak. Čiže ja sa vždy snažím hľadať ako keby riešenie. Že ako to zmeniť, ako to teda zvládnuť. A myslím si, že ty si nám dala mnoho pohľadov na to, že
ako vieme mať ten život možno aj viac harmonickejší a viac úplne v kľude a v pohode. A vďaka ti inak aj za prezradenie tých techník. Rado sa stalo. Treba si to vyskúšať, inak človek nevie. Takže našim hosťom dnes bola Lenka Madudová, ktorú nájdete aj ako nervové fitko na Instagrame, že? Nervové fitko s Lenkou. Nervové fitko s Lenkou, tak. Takže keď si chcete aj doštudovať viacero informácií, ty máš aj veľmi pekné tie karusely a tak ďalej, tak tam vlastne Lenku nájdete. A teda ja sa budem tešiť. Ja verím, že toto nebude posledný podcast tebou u nás. Tiež si myslím. Už mi ináč napadli nejaké veci počas rozprávania. Fantázia, tak to rozpracujeme. Ďakujem ti veľmi pekne. Ja ti ďakujem za pozvanie.